Tento týždeň je aj sviatok Medzinárodného dňa žien. Uznávate tento sviatok v rodine? Väčšinou chodíme ja a sestra kupovať niečo mamine alebo starkej aj. A chystá sa mamina na akciu v Žarnovici v kultúrnom dome na dámska jazda? Neviem o tom. Ani nebola na tom po minulé roky? Nie. A zvykne mamina alebo starka, zvyknú chodiť na nejaké masáže, kúry, pravidelne sa o seba starať? Niekedy chodia. A kde napríklad? Tuto na Kyslej ku rodine, jedna moja krstná má niečo také. Tam jej chodia obočie tetovať aj také napríklad. Aj masáž alebo niečo také. Tento týždeň je Medzinárodný deň žien. Uznávate tento sviatok? Určite áno. Určite áno. Nejako neoslovujem, čo sa týka mojej rodiny, hej, ale nejak nie. A zvyknete niekoho obdarovať? Mamu, sestru, rodinu iba. Zvyknú vaša sestra a mama chodiť pravidelne na nejaké masáže, kúry, rozmaznávajú sa? Nie, to nie. Prečo, myslíte? Pravidelne nie, raz za čas možno aj áno, neviem. To už je na nich otázka. Tento týždeň je Medzinárodný deň žien. Uznávate tento sviatok? Áno, uznávam tento sviatok. Ženám vždy patrí úcta, takže stále aspoň tou kytičkou malou dám manželke, rodím mamine, dcere, takže aj kolegyniam práci. Chystá sa vaša manželka alebo dcéra na dámsku jazdu v Žarnovici v kultúrnom dome? No, manželka nie, tá pracuje a dcéra zase má malú bábu, takže momentálne tohto roku to nepripadá do úvahy, ale dcéra sa stále zapájala, pokiaľ nemala malé dieťa, tak sa zapájala do dámskej jazdy stále. A chodívajú teda pravidelne na nejaké masáže, kúry, rozmaznávajú sa? No tak na to nemajú čas, musia sa venovať vnúčke, takže tam nechodia teraz, ale sem tam chodíme sa kúpať, ideme sa do Kováčovej alebo do Vyhnen, takže to sa využíva. Treba sa trochu odreagovať od práce každodennej. A chodívajú niekedy ku kaderničke, kozmetičke a tak? Manželka si na to nepotrpí, takže tá ide, keď sa niekde chystáme na nejakú akciu, ktorý ide kaderničke a dcera tá zase, tá chodí aj na nechty a takéto veci. To je mladšia, takže sa musí o seba viacej starať. Tento týždeň je Medzinárodný deň žien. Uznávate tento sviatok? Určite áno. Ja som tá staršia generácia ešte. Zvykne vás niekto obdarovať na MDŽ? Áno. A kto? Starší syn väčšinou mi niečo kúpi, aj priateľ, aj tento malý mi niečo spraví. A čo vám zvyknú kupovať? A nejaký kvietok, čokoládku a tak. Chystáte sa aj na dámsku jazdu v kultúrnom dome? Dámsku jazdu? Neviem akú. Túto sobotu je také podujatie v kultúrnom dome, kde bude kaderníčka, vizážistka, kozmetička, psychologička, film sa bude vysielať. Chystáte sa tam? No, ak bude mať tohto drobca dať, možno aj hej, uvidíme. A zvyknete sa aj teda iné dni počas roka nejako rozmaznávať, chodiť na masáže, na nejaké kúry? A viete čo, veľmi nie, ja len vlasy ostrihať, zafarbiť, to je celá veda. Kozmetičke nechodíte, alebo na nechty? No, počie, nechty nie. Veľmi nie, takéto veci. Uznávate Medzinárodný deň žien? No, tak bola kedy hej, ale teraz už je uznávaný deň matiek. No, tak ja si viacej matky vážim ako... No, nie, že by som si ženy nevážil, mám aj ženy, aj kopu žien doma. Ale že väčšina, že prevláda, že toho ženského pokolenia. No, tak... No a aj obdarúvate tú kopu žien, čo máte doma? No tak ako vlastnú manželku. A ostatní nak si dajú obdarúvať. Aha, takže vy máte doma kopu žien, ale vy teda sa staráte len o jednu. Tak ako ja ako pobraho prajem každej jednej, dajme tomu, ale na ako deň matiek. Teraz ako, bola kedy to bolo tak, že sa uznávalo MDŽ, teraz sa uznáva deň matiek, tak a ja to berem tak, ako je. A čo kupujete žene? No, všetko možné, aj nič. Stalo sa aj, že ste na ňo zabudli? Nie. Tak väčšinou sa tak bombodera nejaký kvietok a tak. No a tak inšie, neviem.
Čo by... Chystá sa žena na dámsku jazdu v kultúrnom dome v sobotu? To by ste sa museli jej opýtať, ale ja keď pôjde, tak ja ju prepustím. Musí si pýtať povolenie? Nie, to vôbec nie. My sme ako, že rozhodujúci, že každý si rozhoduje sám o sebe. Mm-hmm. Že ja behám hoci kade, ale tiež vždy tak, že vie o tom. Mm-hmm. No tak nie, že by ona nevedela. Tak. A teraz ako oddychujem, lebo som si popíril prst, tak teraz 2 mesiace oddychujem, nerobím a meškám s robotou. A chodíva žena aj teda inokedy cez rok na nejaké masáže, kúry, kaderníčke a tak? Stará sa o seba? To, kaderníčke chodí, to má pravidelné turnusy, neviem, či po 3 mesiacoch alebo po 2 mesiacoch chodí strihať a ako onduláciu si dať spraviť. No. A tak nič iné ako nie. Neobdarúvate manželku nejakou sladkosťou? Mm-hmm. Ináč veľmi akože nejaké... niečo iné, alebo si nedávame ani, akože, no. Chystá sa manželka na dámsku jazdu, na to podujatie, čo bude v kultúrnom dome? Nie, nie. A zvykne chodievať kaderníčke, kozmetičke na nejaké masáže? No, to zvykne. Uh-huh. To chodieva. Aj na masáže, ako často? Aj. No, tak kozmetičke, ja neviem, raz do mesiaca. Na masáže tiež raz do mesiaca, asi tak zhruba.